Video. A všetci na X celý chleby. Počkaj, padla mi ho prípoď do ruky do vypadu. Počkaj, tam je nejaké čili vyjeba. Auto zjel! Marek! Slavila. To on to spadal, dajte kúzlo. Aj tak pridu. To je fér. Počkaj teraz. Chimichanga. Marek, odpoď sa prosím. Chceme zachytiť tvoju podstatu. Marek, odpoď ho. Pozor! On je tam so mňou, ale... Dobre, nebudu. Ja mám viacej populi. A videl si to, veď? To bol jeho, ja som im málu a vračnú. Ja som to nevidel. A to bol Amigo, na. No jasná vec, všetko na mňa, keď sám tu na mňa. Amigo! A ty to ešte videla, ako najmä sa ma boli. Rýchlo mu nalejte. Čo ti tam dali? Kde máte krompáče? Amigo! Ja som to nevidel. Ale čo si spravili, povedz si, že to vypijeme. Sám si to spravil, videl to. Čo urobil? Ja sa nezvedal, že to on spravil. Niečo ide.